Dobrý deň prajem všetkým. Dobré ráno. Dámy a páni, dovolte mi privítať vás v mene Hospodárskych novín na dnešnej konferencii s názvom Doprava a logistika. Moje meno je Robert Turza, som redaktorom Hospodárskych novín a budem moderovať dnešné podujatie. A čo sa týka ďalšieho panelu, tak v ňom sa budeme rozprávať, tak ako sme deklarovali, o moderných technológiách a o tom, ako dokážu v rámci spoločnosti a zvyšovať efektivitu a zároveň priniesť aj zákazníkovi lepšiu skúsenosť a plus sa pobavíme ešte aj samozrejme o trhu, nakoľko tu máme a v zásade lídrov v danom segmente. Prosím, ak vás môžem teda poprosiť, privítajte pána Lukáša Búzeka, prevádzkového riaditeľa zo spoločnosti Guys.sk. A k nemu sa pripojí aj pán Marek Forš, Senior Business Development CL Northeast Europe, Seva Logistics. Tak ako pri poslednom paneli platí aj teraz, že ak chcete sa čokoľvek spýtať, stačí ísť do slajda a otázku následne pretlmočíme. Máme pol hodinku, takže pokojne neotálajte a spýtajte sa čím skôr. A začal by som asi vami, pán Buzek, nebudeme chodiť okolo horúcej kaše, máme tam nastavenú veľmi jasne tú tému panelu, to sú moderné technológie. A tak každý, kto si spraví asi minimálny rešerš, sa dozvie, že Guys je minimálne, veľmi silný v oblasti vlastného IT, všetko si vyvíja sám a na mieru. Tak povedzte, je naozaj toto nosný pilier, ako zostať konkurencieschopný a ako jednoducho dokázať robiť ten váš dennodenný chlebík? Dobrý deň ešte raz. Odpoviem, určite áno. Má to svoje výhody v tom, že nekupujete software, ktorý je nejaký všeobecný. Vyvíjajú ho ľudia, ktorí sú s vami v kontakte dennodenne. Dennodenne ho pripomienkujete, riešite, zadávate úlohy, tikety v našom prípade. A hlavne ten systém, ktorý sme si vyvinuli, ktorý sme poslednú verziu pustili minulý rok v septembri, tak to vychádza v tom, že vlastne všetky zadania, ktoré vznikli pred aj počas toho vývoja, boli zapracované, nemuseli sme robiť žiadne kompromisy. ITčkári, ktorí sú ako keby naši dvorní alebo naši vlastní, museli reflektovať všetky naše pripomienky, mali sme XY kôl v rámci testovania, takže v tomto to určite prínos je. A všetko, čo chceme, alebo čo sme si zadefinovali, že tam chceme mať, aj všetko, čo ako keby vzniklo ešte popri tom vývoji, tam máme. Takže v tomto určite áno. Vy nie ste primárne technologická spoločnosť a mnohým by možno, že napadla otázka, prečo to neoutsourcujete, tak možno, že aký je teda dôvod a hlavná výhoda, že to máte in-house? No, my sme to v začiatku mali outsourcované, ten program, ten TMS systém, ktorý sme mali predtým, sme mali outsourcovaný a nechceli sme byť závislí na tom dodávateľovi, tak naši majitelia sa vybrali tou cestou, povedzme, oveľa nákladnejšou, ale v konečnom dôsledku efektívnejšou a lepšou, že sme si postavili vlastný tím vývojárov a analytikov a investovali sme do toho veľmi veľa času, veľmi veľa peňazí, ale bolo to presne to, čo sme chceli, čo sme požadovali a bolo to presne u nás a na nás našité na mieru. Pán Foršt, dostal by som sa k vám, samozrejme ešte k technológiám v Guyse sa dostaneme podrobnejšie. Aké je možno, že u vás zohrávajú moderné technológie ten hlavný prím? Ja som na stránke videl, ale tak nebudem prezradzať, nech nehovorím za vás, takže povedzte, čo je to vaše, čo vás hlavne teraz ťahá vpred? Nejdříve krásné poledne, dámy a pánové, všem. Moderní technologie, proč tady existují a proč tady jsou a co nám přináší ten hlavní benefit, tak je to prostě rychlost, přesnost a spolehlivost. To jsou takový ty tři hlavní mety, které vlastně ty moderní technologie v té logistice dneska znamenají a ten hlavní benefit skutečně je v tom, že zlepšují tu zákaznickou zkušenost. Jednoduše. Pán Buzek, možno, že poďme aj ku konkrétnemu príkladu, pretože mnohí si to možno, že nedokážu predstaviť. Za vami príde zákazník a povie, že tu mám
hromadu nejakého tovaru, ktorý chcem dostať z bodu A do bodu B, C, D a E. Asi je, predpokladám, rôznej veľkosti, rôznej možno hmotnosti, nie je úplne vhodný na každú prepravu. Ako vám v tomto pomáha jednoducho váš vlastný systém? Dokáže vám to jednoducho zatriediť a ušetriť tie človekohodiny, ktoré by inak strávili ľudia pri plánovaní? No, na to sú také ako keby dva rôzne pohľady. Jeden pohľad je, keď ten zákazník príde a chce spracovať nejakú cenovú ponuku, alebo teda my ho nájdeme aktívne a chceme mu tú cenovú ponuku dať, tak zákazník v paletovej preprave môže prepravovať zákazky od pol palety po ucelené kamióny a jemu v podstate, nechcem povedať, že je jedno, ale on to potrebuje doručiť z A do B, hej. A nezaujíma ho to ako, alebo možno on má ten svoj pohľad na to, že to je nejakou paletovou prepravou, nejakou dokladkou a nejakým celokamiónom, ale v konečnom dôsledku jeho zaujíma cena. A na nás je a tie naše nástroje a ten náš TMS systém je na to, aby sme sa na to pozreli komplexne, aby sme si teda každého toho zákazníka zobrali samostatne, pozreli sa na to, odkiaľ sa potrebuje kam dostať ten jeho tovar, aké sú to objemy, aké sú to veľkosti, či sú to polpalety, palety, kamióny. A na nás, ako keby na logistickom providerovi, je nájsť mu to najoptimálnejšie, najekonomickejšie riešenie. A časť tovaru mu môžeme viesť nejakým kuriérom, dajme tomu, časť tovaru môže ísť dokladkou, časť môže ísť zbernou službou a časť môže ísť priamo FTL dopravou, to znamená rovno od toho zákazníka nemusí ani ísť cez na sklad, cez nejaký konsolidačný alebo cez nejaký hub v inom štáte, môže ísť napriamo. Takže to je, tá flexibilita je v tomto dobrá, že je to ako keby, je to u nás, vieme si to tam spracovať, ten TMS systém nám v tom veľmi pomáha. Pomáha samotný systém aj riadiť a odsledovať nákladovosť? Áno. Samotný systém nie, lebo to sú surové dáta, ale tie musíte potom niekam preklopiť, napríklad do Power BI a tam už vám to ukazuje, ale áno, to Power BI je povedzme nejaký zobrazovací nástroj, ktorý my využívame, ale tie dáta, z ktorých ten Power BI to ukazuje nám tie krásne grafy a vodopády a tabulky, tak tie vychádzajú z toho nášho TMS systému interného. Dostaneme sa k sebeaku konkrétnym technológiám. Čo teraz aktuálne používate? Jednoducho, ak sa človek pozrie, ktorý nepozná tie vaše priestory, na nejaké video, sú dostupné aj na YouTube, tak naozaj to tam už vyzerá ako mierne zo sci-fi filmu. Tak po čom sa teraz aktuálne najviac pozerajú logistickí hráči a čo dokáže najviac nafúkovať tú efektivitu? Já vám to ukážu úplně konkrétně, jestli teda chcete vidět, který moderní technologie dneska používáme, tak... Můžeme jít do toho? Můžeme jít do toho. Já jsem si tady připravil takových pár ukázek určitých technologií, které prostě dneska dokážou pomoci, jak jsem zmínil, v té flexibilitě, v té rychlosti a v té spolehlivosti, protože o tom dneska ty moderní technologie jsou a v tom by měly posouvat prakticky dneska tu logistickou službu jako takovou. Takže když se podíváme, tak na první příklad, vidíte tady za mnou takzvaný Skypod. To je automatický robotický systém, kde se roboti pohybují vlastně boxy mezi regály a těma pikovacíma stanicema. Tady vidíte v tom případě, že ten operátor zůstává na místě a ty roboti mu vlastně přivážejí to zboží. Benefit absolutně jednoznačný, je tam 4x vyšší produktivita pickingu, je tam 99,99% přesnost, je tam 45% úspěra skladové plochy a výrazně nižší fyzická zátěž těch pracovníků. Další příklad jsou tady ty kolaborativní roboti. U tohohle toho vidíte, že to je vlastně robot, který spolupracuje s těmi lidmi. To znamená, že ten pracovník vybírá zboží a robot ho automaticky potom odváží třeba do balící zóny. Znova, hlavní benefit, je tam 2 až 2,5krát vyšší produktivita, výrazně nižší náklady na tu operaci a snadná škálovatelnost vlastně při těch nějakých sezónních špičkách. Takže tohle je ten hlavní benefit vlastně tohoto řešení. Když půjdeme na další, tak vidíte, že to jsou takovéhle malé myšičky. To jsou jiné autonomní mobilní roboti, který vlastně přivážejí celé regály se zbožím vlastně k tomu pracovníkovi, který vybírá položky na picking stanici.
Ta inovace, která zatím je, že to je eliminace chůze těch pracovníků, zboží přijde k člověku a ne člověk k tomu zboží. A znova máme tady 2 až 3krát vyšší efektivitu toho pickingu, je tam znova skoro 100% přesnost, nižší náklady na práci a vyšší bezpečnost, to je taky důležitý zmínit. Když půjdeme na další řešení, tak je to Pocket Sorter, to znamená, to je nějaký automatizovaný systém na třídění a sekvenování položek pro objednávky. Ta inovace, která zatím je, že systém dokáže automaticky třídit objednávky pro B2B nebo B2C a optimalizovat jejich sekvenci před samotným zabalením. Znova 2krát vyšší efektivita pickingu, maximální využití prostoru, rychlejší příprava objednávek. Tohle ten systém, který je další, a já ho tady manuálně spustím, už je tam, AutoStore. AutoStore už dneska je poměrně hodně známý, takže to je vlastně vysoce hustý automatizovaný skladový systém, kde roboti jezdí po těch mřížkách nad zásobníky a vybírají z toho zboží. Je tam extrémně jakoby efektivní ten vertikální skladování bez uliček. Benefity až 400% vyšší skladovací kapacita, velmi vysoká rychlost a přesnost, modulární škálovatelnost. Dalším Potom máme tady automatické skenování. Takže já zkusím pustit to video k tomu. Takže znova je to kamerový systém, který automaticky čte barkódy a vlastně QR kódy bez nějakého ručního skenování. To znamená, že ten člověk prakticky, je to bez jeho interakce, má absolutně volné ruce. Znova zvedáte tam až o 50% nějakou produktivitu, je tam znova vysoká přesnost. Tohleto speciálně máme nasazený na 2 skladech tady v našem regionu. Jeden z posledních, a znova zkusím pustit video. Tak, a je to automatická pakovací mašina. Je to automatický balící stroj, který vytvoří krabici přesně na míru produktu. To znamená, ta inovace, která zatím je, jedno zařízení zvládne měřit, výrobu krabice, zalepení, vážení i labeling. Znova, je to 2,5krát rychlejší, máte tam až 50% úsporu kartonů, nižší přepravní náklady, vyšší spokojenost zákazníků. Takže to jsou takové jako praktické ukázky. Já jsem to měl v tom motu před tou konferencí, že vám to radši ukážu takhle, než o tom zbytečně povídat. Tohle to je, co v té praxi dneska máme, co v té praxi používáme a říkám, ty dopady pro toho zákazníka jste vlastně měli možnost slyšet a vlastně vidět i tady v té praxi je to skutečně o té rychlosti, přesnosti, flexibilitě a prostě ty KPI, ty očekávání těch zákazníků. Ďakujem veľmi pekne. Všetky tieto technológie môžeme vidieť tu v regióne? Většinu ano. Většinu áno. Zvyšok je kde? V Ázii? V západní Evropě. V západnej Európe. Tak neplánoval som sa ísť týmto smerom, ale prečo? Ale ty důvody jsou poměrně prozaický. Jedním z úskalí vlastně moderních technologií, je speciálně jakoby v našem regionu, je samozřejmě ta pořizovací cena, ty náklady. Takže ta cena práce tady u nás je nějaká, cena práce na západě je nějaká. A mnohdy ty technologie a to pořízení těch moderních inovačních technologií tady nedává smysl. On by dával ten smysl v případě, když by zákazníci měli willingness, jak se říká, dělat delší kontrakty. Všimněte si, že tyhle ty moderní technologie jsou dneska nasazované u těch samotných zákazníků, když si tu logistiku třeba dělají sami, protože tam nepřemýšlí o tom, jestli si tam nastaví odpisy na 5letý, 10letý období, mají tu možnost. Ale když chcete spolupracovat s 3PL service providerem a chcete uzavřít 3letou smlouvu, tak to opravdu ten smysl nedává. Takže to je spíš taková výzva, ale ty trendy se mění a dneska už ty zákazníci, kteří chtějí mít tu službu od 3PL providera,
tak jsou schopni uzavírat další kontrakty a to podporuje právě potom možnost implementací těchto moderních technologií. Mňa ako lajka, keď som toto videl ešte včera, tak ma prvé, čo mi napadlo, že to muselo stať ranec. A aká je tam návratnosť? Ja rozumiem tomu, že je to od zariadenia k zariadeniu a dá sa to asi extrémne modifikovať, ale dá sa nejakým spôsobom aspoň približne povedať divákom, že jednoducho s čím majú počítať, ak si niečo také... Dá. Bude to takové velké generalizování, ale já bych řekl, tak se bavíme třeba o 8 až 12 letech. Jo, to znamená, někde v tomhletom období těch 8 až 12 let ta návratnost potom dává smysl. Pán Buzek, z vášho pohľadu hrá aj vo vašom prípade úlohu to pri realizovaní investícií, že jednoducho zákazník možno nevždy je úplne ochotný spraviť dlhší kontrakt? Tak ako to hovoril pán Forst? Určite áno. Je to jedno z kritérií, na ktoré sa prihliada pri tých investíciách a tak ako povedal Marek, prečo to je nasadzované v západnej Európe a u nás nie, no tak asi hlavný dôvod je ten, že vidím tam ja také dva dôvody. Jeden je lacnejšia pracovná sila a neochota, dneska ešte podľa mňa stále neochota sa baviť o tých dlhoročných kontraktoch. Naozaj sa bavíme, podľa mňa najdlhší kontrakt na Slovensku sú 4, max 5 rokov. Max 5 rokov, ale väčšinou to býva 2-4 roky. A nie sú ani odvetvia, ktoré by boli ochotné uzatvárať dlhšie kontrakty? Ale ten e-com, vlastně jakoby největší dopad nebo největší benefit tyhlety moderní technologie dneska dokážou přinést jakoby v e-commerceu. Jo? A ty e-commerceové firmy tohleto už dneska jako chápou, pochopili a i u těch logistických providerů, kterým vlastně dneska ty službu dělají, tu logistiku celkově, tak ano, tam už jsou prostě další kontrakty, protože tam to skutečně je obrovský benefit. A představte si tu situaci, kdy nějaký velký obchodní dům, třeba s oblečením, má svoje píky před Vánocema a teď tyhle ty objemy prostě jsou poměrně těžko zvládnutelný. Bez těchto technologií, které vlastně zatím jsou a které se zatím používají. Kdyby to tam neexistovalo, tak ten důsledek jednoduše je takovej, že ten zákazník to zboží nedostane. Nech sa páči, pán Buzek. Súhlasím to, čo povedal, len my sa pozeráme, alebo tu sme videli ako keby jednu stranu tej logistiky a to je sklad. My to ešte z toho skladu, keď to krásne tie roboty a čas tých ľudí vychystá, my to musíme nejak na to predajné miesto alebo to výdajné miesto nejak dostať. A tam ako keby narážame trošku v tom, a to Marek asi potvrdí, že super sa nám to v čase vychystá, máme super úsperu miesta pri tých autostoroch, ale proste tá infraštruktúra, ktorá je, a keď sa budeme baviť o našom regióne, tak tá infraštruktúra nie je úplne prispôsobená na to, aby sme používali dopravu vlakmi alebo veľkými autami alebo malými, akýmikoľvek. Hej. Či už sa bavíme o elektrifikácii, ktorá tu bola spomínaná, alebo o iných veciach. Hej. Nám chýbajú napríklad základné veci, ako sú parkoviska pre kamióny a tak ďalej. To sú akože úplne základné veci a ja som tu zachytil ten predchádzajúci vstup kolegov. Ja si pamätám historicky asi 10 rokov dozadu jednu vec, kedy sme sa snažili prepraviť paletový tovar z Bratislavy do Prešova. Tí logisti všetci vedia, že sa to dá stihnúť asi za 5 hodín, aj s nejakou bezpečnostnou prestávkou vodiča, alebo za 5,5. A vlakom to trvalo 4 dní. Já tohleto jenom podpořím, co Lukáš říká, protože to je úskalí a to úskalí potom, nebo ten důsledek těch věcí potom je, že tolik toho nového logistického biznisu na Slovensko nepřichází. Dneska ta logistika, ty hlavní hráči si skutečně to místo vybírají nejenom podle nějaké center of gravity, kde je to nejideálnější místo z polohy distribuce jako takový, vzdálenosti k těm finálním zákazníkům, ale vybírají si ho taky na základě infrastruktury a dostupnosti vlastně té infrastruktury, protože znova to má obrovský dopad na rychlost, na tu flexibilitu. Trpíme na infraštruktúru už dnes? Ja si myslím, že áno. V kamionovej 100%, alebo v paletovej preprave určite áno. Ak sa pozrieme na okolité krajiny, ak sa nemýlim, hovorili ste mi ako príklad Poľskom, zaostávame? V diaľničnej infraštruktúre zaostávame podľa mňa za všetkými okolitými krajinami okolo nás.
Železničnej? Úprimne, železnične úplne neviem sa k tomu vyjadriť fundovanie, ale hovorím, že keď si z minulosti pamätám, tak v čase pred 89. boli veľké firmy a každá firma mala k sebe vlečku, takzvané pristavenie vlaku. Dneska, keď sa pozriete po x rokoch od 89., tak v drvivej väčšine tie vlečky sú porušené, sú zrušené, sú ako keby ukončené a všetko sa snažíme prepravovať po ceste. Absolutně podle mě minimálně využíváme železnicu. Ale trendy se mění a já doufám, že vlastně ta podpora v tom budování ty infrastruktury tady prostě bude, protože ty zákazníci to dneska vyžadují. Ty zákazníci speciálně, co se týče těch vleček. Dneska je ohromná jakoby výhoda konkurenční na tom trhu, pokud máte ty sklady někde, kde jsou tyhle ty vlečky, protože ten mindset, to přemýšlení těch firm dneska se mění a už zatím začíná být i ekonomický dopočet. To znamená, když je firma, která prostě chce dělat biznis zeleně a chtěla by využívat třeba tu vlakovou dopravu, tak dneska už ta ekonomika dává smysl, bohužel furt je tady ten problém, ta nedostupnost. Takže to je apel na všechny, kteří vlastně s tím něco mohou udělat, aby tohleto se tady rozvíjelo, protože to je budoucnost. No, my v západnej Európe, špeciálne aj v Rakúsku, vidíme, že tá doprava na určité kilometre, oni majú určité milníky, ak sa nemýlim, tak do určitého roku všetko, čo ide na 300 km, musí byť na železnici, potom neskôr všetko, čo je na 150 km a postupne sa im tie limity znižujú. A podľa všetkého to tak pôjde aj na Slovensku. Budeme musieť jednoducho zainvestovať, ak chceme udržať logistiku na Slovensku konkurencieschopnú práve do tohto? Myslím si, že áno. Ja som sa tak ako pousmial nad tým, čo ste povedali, lebo keď sa nad tým zamyslím, ja už asi možno pre niekoho veľa, pre niekoho krátko, asi 24 rokov som v logistike a ako za tú dobu si myslím, že sa v železničnej doprave v rámci logistiky a prepravy tovaru neudialo absolútne nič na Slovensku. Skôr k horšiemu ako k lepšiemu. OK, možno sa modernizovali nejaké tratie, ale super, že môžeme ísť asi na 2-kilometrovom úseku pri Žiline 160-kou, keď predtým aj môžeme ísť maximálne 120-kou. Alebo máme jedno kolajky medzi Dunajskou Stredou a Bratislavou. Takže myslím si, že určite áno, bez modernizácie, bez veľkých investícií do infraštruktúry, ale vo všeobecnosti, to znamená do cestnej infraštruktúry, do parkovísk, odstavných plôch, do vlakových, povedzme, kolajníc. Bez toho to nepôjde, lebo iba samotná intermodálna doprava, ktorá je teraz ako veľmi prudko na vzostupe, to vyžaduje. Ja keď som čítal interný časopis GAISu, tak z neho som sa dočítal, že na Slovensku ste čiastočne menili vozový park za najmodernejšie za vozy s najmodernejšími emisnými normami, tuším Euro 6. A zároveň som sa dočítal, že v Českej republike, tuším v Hradci Králové, máte aj prvý e-trak. V prvom panáli sme sa tu bavili aj o ekonomike tých vozidiel. Ja som narážal teda aj na vás, kde ste mi hovorili, že jednoducho tá ekonomika tam ešte nevychádza. Stále nedáva zmysel jednoducho vymeniť to vozidlo ešte za to plne batériové? Tak ako povedal pán Kryžanský, sú určité casey, kde to význam dáva. My sme teraz taký jeden počítali na našom sklade v Bernolákove smerom na Rakúsko a práve preto, že Rakúšania majú oslobodenú diaľnicu od mýta pri elektrických vozidlách, tam to zmysel dáva. Ale z môjho pohľadu, a to je môj osobný názor, je to stále marketingový ťah. My máme, áno, v Hradci bola podmienka tendra mať elektrické vozidlo pre jedného nemenovaného partnera, a my sme ho nasadili a keď to poviem tak ako v globále, áno, máme ho, jazdíme s ním, testujeme ho, stále si to ako keby vyhodnocujeme. Je to super pre vodiča, komfort, žiadne otrasy, žiadne chvednie, paráda, aj keď sa toho na začiatok veľmi bál, ale stále je to marketingový ťah. Keď sa pozriete naprieč, a prečo si myslím, že to je marketing, tak keď sa pozriete naprieč slovenským trhom, tak pomaly v každej veľkej, či už logistickej, alebo potravinárskej, akejkoľvek firme, 1 až 2 elektrické autá sú, ale nikto sa na to nevrhne v horizonte 60, 70, 80% svojej flotily. Hej. Sú to jednotky kusov, super, ako ja som za to rád, ja som ako fanúšik elektromobility, keď bude väčší dojazd, aj tam sa verím, že dostaneme,
ale sú to jednotky kusov na Slovensku. Ak teda vidíme, nebudem menovať niektorých poskytovateľov nabíjacej infraštruktúry, ktorí publikujú tabulky, kde potom prevádzkové náklady sú dramaticky nižšie a veľmi rýchla je tam návratnosť, tak jednoducho z vašej skúsenosti to nie je pravda? Je to prípad od prípadu, je to od výtočnosti toho auta, koľko najazdí kilometrov, ale myslím, že to tu bolo spomínané pri tom last mile delivery, to znamená takéto posledné doručenie od skladu, kde sa to skonsoliduje, ide to na zákazníka, tam to zmysel má, pretože si to nabíjate u nás, alebo ten provider si to nabíja u seba, hej. To je všetko super, to auto jazdí druhé, čiže cez deň, v noci stojí, keď nemá nejaké nočné závozy, takže sa môže nabíjať, ale si zoberte, keby to malo fungovať medzi Košicami a Bratislavou, tak myslím, že nechcem sa mýliť, ale máme iba jednu jedinú verejnú nabíjacú stanicu pre kamióny a tá je v Trnave. Hej. To znamená, bez tejto infraštruktúry to nikde nebude fungovať na vzdialenejšie prepravy. A teraz iba jedna vec, tam sú myslím, že 4 asi nabíjačky, že sa môžu 4 kamióny nabíjať naraz. 4 na celom Slovensku. Keď pominiem súkromné nabíjačky, ktoré máme my ako poskytovatelia sami u seba, kde si nabíjame svoje auta, tak verejná má 4 nabíjačky na jednom mieste v Trnave. To je akože žalostne málo. Zároveň sme sa rozprávali aj o tom, že ale logicky aj zákazníci budú vyžadovať čoraz prísnejšie ekologické normy, či už na samotné sklady a logistické budovy, ale aj na samotnú prepravu. A je už toto teraz téma? Pociťujete to? Príde za vami niekedy zákazník a povie, že chcem vyslovene zelenou cestou doručiť tento tovar? Určite to téma je. Není to tak, že vyslovene chce byť iba zelený, ale v každom tendri, ktorý si pamätám za dlhé posledné obdobie, je podmienka mať ekológiu. Je to ako keby veľká téma. Není to číslo 1, ale je to povedzme prvej trojke. Já tohle to můžu potvrdit, co se týče skladových tendrů, tak dneska vlastně na tu karboneutralitu nebo na ty zelené řešení je kladen jakoby velký důraz a dnes nejenom SEVA, ale i ostatní samozřejmě logisti na trhu mají stanoveny cíle, které chceme splnit a vlastně je tam nějaké časové období. Nicméně, znova buďme upřímní, v té praxi potom, když ten zákazník vlastně dostane tu cenovou nabídku a rozhoduje cena. Hele, před 5 lety to bylo ještě jako úplně až jako, že to byla cena, jenom cena, dneska už to tak možná úplně není, ale ve finále ta cena je stále jako vysoký faktor a tím, že ty technologie stojí spoustu peněz, tak mnohdy ten zákazník za to není ochoten zaplatit. My sme videli naozaj množstvo špecializovaných zariadení v tej vašej prezentácii a plánujete aj v našom regióne nejaké podobné prevádzky vystavávať vysoko špecializované? My tady máme takovou jednu prevádzku, která je hodně automatizovaná v Dunajské středě, kde poskytujeme služby logistické vlastně v tomhletom fashion segmentu a tam jsou krásné věci k vidění, mimo toho, co jste už tady viděli, tak třeba kinetický výtahy, který prostě nahoru vědou nějakou silou, dolů se spouštějí samospádem a tak dále. To jsou opravdu jako hezký věci, které dávají smysl. Takže tam, kde ty možnosti jsou a ten zákazník je k tomu otevřený, tak samozřejmě to implementujeme. Dneska ten zákazník, my to bereme jako standard. Nabídnout vlastně, nechceme nabízet jenom čistě jako takovou tu obyčejnou logistiku, ruce, nohy, krabice z jednoho místa na druhý. Chceme, aby to dávalo smysl. A to bez toho využití těch moderních technologií moc už velký smysl nedává. Takže ty do toho už dneska automaticky patří. No, ja doplním Mareka, že to je asi presne to, že čím sa tí jednotliví logistickí provideri odlišujú, že musí to byť moderná technológia, musí to byť eco-friendly, alebo akokoľvek to nazveme. A áno, z roka na rok aj na Slovensku to pociťujeme v tom, že tí zákazníci na to viac pozerajú, sú na to viac otvorení a de facto asi môžem povedať, že sú aj oni do toho viac tlačení svojimi, povedzme, matkami alebo centrálami, ktoré sú mimo Slovenska. Asi odtiaľ to prúdi. Myslím si, že je veľmi málo, určite sa nájdú, ale je veľmi málo firiem slovenských, 100% so slovenským kapitálom,
ktoré na to pozerajú ako keby jedno z tých top priorit. Hej. My sami u nás v GAISE máme už asi 2 roky, sme si stanovili, to voláme, že Mission Zero, a do roku 2040 by sme chceli byť uhlíkovo neutrálni. Hej. Ale aj po skúsenostiach posledných dní, tak uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ten svet ďalej, ale ten cieľ máme jasne vytýčený. A keď sa rozprávam s viacerými segmentmi, tak napríklad výroba hnojív, tak oni mi hovoria, že jednoducho fyzikálne nie je úplne možné v ich prípade dosiahnuť tú uhlíkovú neutralitu, ale akože to je téma úplne zvlášť, len z vášho pohľadu je to dosiahnuteľný cieľ, alebo tiež sa to bude revidovať? No, to je ten segment od segmentu. Hej. My si myslíme, že v tom našom logistickom segmente to vieme zabezpečiť. Hej. Ja keď sa na to pozriem, tak my už dnes vo všetkých našich 7 prevádzkach na Slovensku máme 78% zelenej energie. Hej, napríklad. Využívame 78% už dnes, čo si myslím, že je super. Ale áno, sú segmenty, kde to určite bude oveľa ťažšie to dosiahnuť. Dostaneme sa ešte celkovo k trhu. Vy ste spomínali rozdiel medzi tou západnou a východnou Európou. Kde možno vidíte najväčší potenciál pre rast do ďalších rokov? Tak pokud se budeme bavit tady o tom našem regionu, tak ten logistický boom momentálně jako probíhá v Polsku. Jo. Díky tomu, že je tam už dneska opravdu lepší infrastruktura, díky tomu, že je to velký trh, který je velice konkurenceschopný, tak dneska vlastně jakoby asi tím lídrem tady v tom, řekněme, v té oblasti středně východní Evropy, tak dneska je Polsko. Já myslím, že v závěsu je potom Česká republika, bohužel Slovensko trošičku opravdu doplácí zaprvé na, bych řekl, možná i nějakou geopolitickou situaci, za druhý bych možná zmínil skutečně jakoby absenci té infrastruktury. Povolovací procesy? Všechno k tomu patří dohromady. Budete tady mít realiťáky po nás. Ano. Tam určitě oni vám o tom budou hezky povídat. Jo, je to kombinace, ale tak snažíme se, no, děláme to nejlepší. Opravdu hodně záleží na tom, kde ten konečný zákazník vlastně má ty svoje koncové zákazníky. Dneska je Slovensko atraktivní pro zákazníka typu, který má zákaznický portfolio, startuje někde v Polsku, velká část Česká republika, Maďarsko a Balkán. V tomto případě vám většinou potom ta tečka toho nějakého center of gravity ukazuje na to Slovensko. A říkám, pak přichází, to vám ukáže z těch dopravních nákladů a tak dále, pak přichází do zvážení ty ostatní věci. Takže Polsko dneska šlape nejlíp. Čo Slovensko, pán Buzek, ak si ho rozdelíme na regióny, je ten hlavným ťahouňom aj pre príchod Volva a možné do budúcna ukončenie konfliktu na Ukrajine práve východ tým atraktívnym regiónom? Keby som to mal povedať, tak myslím si, že áno, ale nemyslím si, že to je kvôli Volvu. Myslím si skôr, že to bude kvôli tej Ukrajine, pretože nechcem, aby to vyznelo nejak hlúpo alebo zle, ale áno, môžeme, keď tá vojna skončí a verím, že skončí rekonštrukcia čoskoro. Bude vyžadovať logiku. Áno, keď tá vojna skončí a verím, že čoskoro, tak my budeme tá prvá vstupná brána, kde tam môžeme byť úplne prvý nápomocný, ale aj na to potrebujeme tú infraštruktúru, na to potrebujeme si zriadiť nejaké veľké logistické huby, zriadiť si prekladiska, lebo ten tovar bude chodiť na kamionách, bude chodiť v kontajneroch. To znamená, bez tejto infraštruktúry, ktorú za mňa musíme budovať už teraz, to nebude možné. A bojím sa, že nás predbehnú napríklad Poliaci. A to přesně jsem teď chtěl zmínit, to bude asi první věc, ve které úplně nebudu 100% souhlasit. Já se naopak myslím, že pro ten rozvoj tam je v této chvíli strašně důležitý to Volvo, který tam přenese spoustu příležitostí, spoustu pracovních míst a příležitostí i v té samotné logistice. A bohužel potom to Ukrajinu podle mě dokáže nahradit hlavně to Polsko. Jo? Takže dělejme všechno pro to, aby to tak nebylo. Čas nás tlačí, budeme musieť ísť ďalej. Každopádne by som sa ešte spýtal na
možno aktuálnu situáciu v logistike. Čo ju bude najviac ovplyvňovať z vášho pohľadu v nasledujúcom období? Pretože máme tu množstvo víziev typu konflikt na Iráne, konflikt na Ukrajine. Do toho asi predražujú pohonné hmoty, čo asi tiež vás veľmi v Gajse neteší. Takže čo bude to hlavné, čo nejakým spôsobom zahýbe vašim segmentom? No, konflikt na Iráne určite do toho vstúpil veľkým faktorom. Bavíme sa o tom, že cena nafty, ako keby paliva pre kamióny nám rapidne stúpa, ale ono sa na to dá pozerať asi z krátkodobého, z dlhodobého hľadiska. Z toho krátkodobého, už to tu kolega načrtol, tá ekonomická situácia alebo ten náš slovenský government nám úplne nepomáha. To znamená, ja tak sa na to pozerám tak, že ten rok 2026 bude o nejakej stabilizácii, o nejakom hľadaní kompromisov medzi nákladmi, medzi ľudským potenciálom a nejakou efektivitou. Tam budeme musieť asi všetky firmy sa na to pozrieť z tohto hľadiska. Asi nebude to roku nejakého brutálneho rastu. No a samozrejme áno, ten konflikt je teraz aktuálny, verím, že nebude dlhodobý, ale keď sa na to pozriem z takého vrtuľníkového pohľadu, tak ten konflikt zasiahol na všetkých. Všetkých logistických prevádzkovateľov, všetkých dopravných prevádzkovateľov, v konečnom dôsledku nás všetkých. Já možná doplním, že to bude velká prověrka těch partnerských vztahů, jo? Protože to, co se teď děje na tom trhu s cenama ropy a tak dále, bude mít obrovský dopad samozřejmě do transportních nákladů a do všech těch záležitostí okolo. A tady se prověří ty vztahy s těma zákazníkama, jestli to bude jenom o tom, jak máte smlouvu napsanou a kdo se tím bude ohánět, anebo jste skutečně partneři. Co se týče té druhé části, té logistiky skladové, tak já si myslím, že je potřeba posílit tu konkurenceschopnost Slovenska na tom trhu obecně. To znamená, že my si musíme udržet tu atraktivitu v dostupnosti pracovní síly, to je alfa omega, a pak samozřejmě v cenách. A to potom bude zrovna i apel na ty realiťáky, na ty developery, aby dokázali stavět efektivně, aby dokázali stavět za slušné peníze, aby přilákali do tohoto regionu ty zákazníky, aby pro ně to dávalo smysl tu logistiku dělat zrovna tady. Nechceli ste reagovať, pán Buzek? Mal som pocit. Chcel som na tú pracovnú silu. Ja som včera bol na otočku, povedzme, pri ukrajinských hraniciach, asi 15 km do ukrajinských hraníc. Máme veľkého zákazníka, s ktorým robíme logistiku a dopravu. A keď vám majiteľ firmy 15 km od ukrajinských hraníc povie, že u neho nemá kto robiť a potrebuje tam Filipíncov a inostrancov na prácu, pretože Slováci robiť nechcú, ani Ukrajinci tam robiť nechcú, a není to v tom, že by mali zlé pracovné podmienky alebo málo zaplatenia, proste tí ľudia pracovať nechcú. Tak to bolo pre mňa také memento a veľmi smutné, že proste tá naša pracovná sila nie, že chýba iba na západnom alebo na strednom Slovensku, ale naozaj, teraz neviem, či slovo chýba je to správne na východnom Slovensku, ale tým ľuďom sa proste nechce pracovať. Využívajú tie všetky sociálne dávky, ktoré im tento štát dáva a nechcú pracovať. Ak by som ešte nadviazal na vás, pán Buzek, vy ste hovorili, že aj tie konsolidačné kolá, všeobecne zhoršovanie podnikateľského prostredia vám úplne nepomáha. Gajs nepôsobila na Slovensku, rovnako ani vy. Dá sa tým pádom povedať, že trpíte podobnými príkladmi ako napríklad v automotíve alebo v iných segmentoch, kde jednoducho tá súčasná slovenská situácia nahráva sestrám v iných krajinách? Ale my trpíme úplně stejně tak, jak trpíte naši zákazníci. My jsme služba. To znamená, když se nebude dařit našim zákazníkům, nebude se dařit ani nám. Áno, ale ja som chcel iba toľko povedať, že možno matka sa rozhodne a povie, že na Slovensku sa nebudem úplne tak rozširovať, pretože tá marža úplne nedáva zmysel, tak spravím to radšej v Polsku. Ne, o tomhletom to určitě není. Ty ambice na tom trhu máme obrovský a chtěli bychom tady jakoby zvětšit ten náš koláč vlastně logistiky, která tady obecně na tom Slovensku je. Problém je v tom, že máme tady nedostatek nových
zákazníků, kteří by přicházeli na ten trh. V tom je ten problém. Takže potom vy zůstanete se prát na jednom písečku s veškerou konkurencí, což není úplně to nejlepší. Takže bylo by daleko lepší, kdyby Slovensko byla atraktivní krajina, kam budou chtít zákazníci přicházet a kde se ten trh bude zvětšovat, rozšiřovat a tím pádem bude víc práce i pro logisty. Úplne na záver, pretože naozaj nás už veľmi tlačí čas. Viackrát sme to už v zásade povedali, ale ak by sme to v skratke na záver mali zhrnúť, aby to nejakým spôsobom zarezonovalo, čo by boli možno okamžité kroky, ktoré by vám najviac pomohli posilniť konkurencieschopnosť? No, to je ťažká otázka. To môžu byť kroky, ktoré... My sa stále na to pozeráme, čo môžeme urobiť my. My v GAISE, alebo teda my logistickí provideri. A tam máme, povedzme, nejaké svoje rezervy, je tam to využívanie moderných technológií, je tam to AI, ktoré sme sa možno mohli dotknúť viacej. A to je ako keby hľadanie rezerv u nás. To je jedna stránka veci, ale potom nadviažem na kolegu, že môžete byť akokoľvek efektívni, akokoľvek využívať moderné technológie, ale keď sem tí zákazníci, ktorí by vás potrebovali, nebudú prichádzať, lebo je tu proste zlá ekonomická situácia, a tak ďalej, nebudeme to rozvíjať túto stranu, tak proste nebudete mať o koho bojovať. Hej? Snížit daňové zatížení firem, zjednodušit byrokracii, aby prostě sem ty firmy přicházely, aby se jim tady dařilo dobře, aby rozkvétaly a tím pádem bude všechno fungovat tak, jak má. Ja len to možno zakončím. V jednej nemenovanej bratislavskej automobilke mi hovorili, že do nekonečna sa tá efektivita nafúkovať nedá. Jednoducho raz proste tá protiváha v podobe zaťaženia niekoho dobehne. Já to jenom doplním, máte 100% pravdu, protože v tom momentě se hledají zdroje samozřejmě v internet, v těch firmách a vy to nemůžete přepínat do nekonečna, protože to pak už prostě přestává fungovat. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. To bol pán Lukáš Buzek, prevádzkový riaditeľ GAISu a pán Foršt zo Seva Logistics. Páni, ďakujem veľmi pekne.